pristúpime teda k diskusii. Zaznelo tu toho viac ako dosť, takže nech sa páči. A môžeme rovno kontinuálne naviazať na to, čo tu zaznelo. Otázky boli nastolené, aj témy. A myslím si, že v tejto zostave nebude problém, ak tie otázky si budeme klásť aj navzájom, takto medzi panelistami, nie len z publika alebo z online, na slajdo. Zatiaľ dneska nič na slajdo neprišlo, čo mi je ľúto, alebo z mojej strany. Pán generálny tu bol celý čas, ako som ho videl, takže počúval. Takže ja by som sa ho hneď na začiatku opýtal vo vzťahu k tomu stavu konca odpadu. Videli sme včera prezentáciu z Českej republiky. Uvažujú o právnych predpisoch, ktoré to majú riešiť na tej národnej úrovni, ako zaznelo z pohľadu právnej kancelárie. Sú to áno aj individuálne správne akty, ale vždy je lepšie, ak máme k dispozícii jednotné pravidlá pre všetkých. Uvažuje Ministerstvo životného prostredia o stanovení kritérií pre stav konca odpadu pre nejakú komoditu? Dobrý deň. Ďakujem za otázku, potom si dovolím možno tiež jednu položiť nakoniec, lebo áno, tá téma, tá ako sme videli tej prezentácie, ono to bolo veľmi tak pekne a názorne zobrazené, že čo by sme chceli dosiahnuť a ako by to malo v praxi fungovať. A naozaj niekedy je problém v tom, že ten zákon má platiť pre každého a tá problematika toho stavu konca odpadu, čo sa týka technológií, nových procesov a tak ďalej, prináša takéto niektoré momenty, kedy naozaj sú prípady, kedy prakticky by sme vedeli nejakú komunitu ďalej zhodnotiť alebo používať, ale nachádza sa v našom zákone ako stav konca odpadu. Na druhej strane zase musíme vnímať aj to riziko, aby nevznikali alebo nedostali sa do obehu odpady, ktoré sú možno nebezpečné, alebo nejakým spôsobom sa potom nezneužívalo tá benevolencia zákona. Čiže myslím, že dnes médií, ktorí majú taký problém alebo sa snažia vyriešiť nejakým spoločným spôsobom zákonným, že ako jednak ochrániť ten trh a ako mu dovoliť popri tých nových technológiách prinášať inovácie zákonným spôsobom. V Českej republike, ako ste spomínali, tam majú podľa mňa spravené tie zákony možno troška tak štíhlejšie. Tie paragrafy nie sú také dlhé. Viaceré veci by som ja radšej posunul do možno nejakých vyhlášok alebo nižších právnych predpisov, aby sme boli efektívnejšie, čo sa týka ich zmeny. A potom na konci samozrejme týchto procesov sú samotné kontrolné mechanizmy represie. Čiže ja by som sa potom rád opýtal napríklad pri tých veľkých výrobcoch, že či za to skúšanie alebo za to pohyb niekedy na hraní toho zákona, že či boli uložené nejaké pokuty alebo nejaké sankcie, alebo či ste boli nejakým spôsobom za takéto správne riešení. Lebo to je presne na konci tá koncovka, teda, že jak keby šedá zóna teda. Že vieme, že ten zákon musí mať niekde tú hranicu a teraz sa bavíme o tom, že či a akým spôsobom tiež na to dohliadať a ako to meniť a v tom čase medzi tou účinnosťou byť efektívny aj tou kontrolou a ukladím tých represívnych prostriedkov. Čiže ak som to správne pochopil, tak tá obava je, že nedokážeme vyhláškou postihnúť všetky prípady, ktoré môžu pre danú komoditu nastať, a aby sme sa tomu vyhli, tak ministerstvo je viac naklonené vydávaniu individuálnych správnych aktov pre každú konkrétnu prevádzku a činnosť? Takto by som to nepovedal, ale je potrebné možno taký individuálnejší prístup k tým technológiám a k tým samotným naozaj niektorým situáciám, ktoré ten zákon nemusí dopredu vnímať, že budú problematické. Dobre, ďakujem. Michala Hledková Plošeková môže reagovať teda. Tak ja odpoviem veľmi rýchlo. My sa tu o tom bavíme, o tých šedých zónach práve preto, aby sme sa niekde posunuli. Keď si zoberiem teraz svoju čiapku vedúcej oddelenia životného prostredia vo Volkswagene, my sme taká veľká spoločnosť, že si nemôžeme ísť dovoliť do šedej zóny. To znamená, že stále to produkujeme ako odpad. Na druhej strane príde
a prišiel ten nový STS BREF, ktorý nám vlastne predpisuje, že máme s tým niečo robiť a máme sa dostať na nejaké orientačné hodnoty. Takže snažíme sa hľadať tie cesty, že ako nabehnúť na to obehové hospodárstvo, ale stále ideme vo fáze odpadu, lebo sme nenašli oporu v tých legislatívnych veciach. A tú oporu v tých legislatívnych veciach ako automotív určite hľadáme, pretože ja si dovolím povedať, že ten automotív je pod tým drobnohľadom oveľa viac ako možno niektoré iné priemyselné sektory. Takže sme na tej bezpečnej fáze a produkujeme to ako odpad, ale nechceme to produkovať odpad ako odpad a chceme ísť do toho obehového hospodárstva a chceme to robiť v súlade so všetkými legislatívnymi predpismi, pretože tá compliance téma aj v súvislosti s ESG reportingom je tam veľmi, veľmi podstatná a nemôžeme si to dovoliť, ani to nechceme robiť. Dobre, ďakujem a ešte rovno, keď máš teda mikrofón, by som ťa poprosil, keby si skrátky možno vedela vysvetliť publiku, auditoriu, čo tak dlho trvalo na tom nastavení toho closed loopu pre ten hliník, možno ako modelový príklad, hej, že od toho by sme sa možno vedeli ďalej odpichnúť, kde sú tie kritické body, ktorými vy ste si prešli. No, ja som to preto aj doniesla a preto to aj hovorím, aj komunikujem, lebo tam je najkomplikovanejšie ako keby nastaviť tie právne vzťahy odovzdávania požiadaviek na kvalitu, kedy kto ktoré veci musí zabezpečiť a kde vlastne sú tie rozhrania medzi tými jednotlivými firmami. Sú tam pomerne náročné vzťahy aj finančné, lebo vlastne tým, že to ide, oni sú výrobca niečoho, ktorý to posúva niekomu, kto nám to striha, ten, kto nám to striha, nám to posúva, my to zase recyklujeme. Nemáme zariadenie, ktoré z toho robí také tie kocky, ktoré sa môžu dopravovať vlakom, lebo tam sa bavíme o doprave Slovensko, Belgicko a vlastne naspäť cez Maďarsko. To znamená, že ako keby je to veľmi náročné na to, že kto tie moje výstrižky vie spracovať tak, aby mohol byť súčasne môjim dodávateľom. Takže tam sa nebavím už len o tom, že ja mám dodávateľa a mám potom niekoho, komu dám môj odpad, alebo ponúknem ten odpad na burze a niekto si ho proste kúpi, ale musím nájsť celý ten biznis model, že môj dodávateľ sa stane ako keby môjim odberateľom, ale neviem to celé urobiť sám, lebo sú tam logistické firmy medzi tým, že to ide aktuálne vo fáze odpadov, síce je to ostatný odpad, takže není tam potrebné ako keby notifikácia, cezhraničná preprava nebezpečného odpadu, ale stále prepravujú sa odpady. A že kto v ktorej fáze bude ako keby aj majiteľom toho celého, aby bola zabezpečená tá čistota. To znamená, že ako keby toto, preto aj ja hovorím, že to obehové hospodárstvo bude viac o zmene nášho myslenia a o tých biznis modeloch, aby mi to dávalo zmysel. Hej. Máme vymyslené ďalšie projekty, ktoré by sme chceli robiť, ale naozaj by nám veľmi, veľmi pomohlo v tomto, aby sme sa mohli o tú legislatívu oprieť a povedať, že dobre, pre tieto veci toto môžete spraviť a tie obchodné vzťahy budú komplikované vždy. Hej. To ako si nerobme tú ilúziu a preto to aj hovorím, že keď sa idete do niečoho pustiť a máte nejaký časový harmonogram pol roka, rok, tak to je úplne že skvelý čas. Hej. A preto to aj hovorím, že proste 4 roky sme na tom robili, aby to celé bolo doklepané. A áno, teraz už sme schopní 100% toho hliníka viesť v tých cyklusoch a už vidíme aj výsledok aj do toho skoupu 3, čo ako výrobná fabrika môžeme vo veľmi malej miere treba sa ovplyvniť. Ďakujem veľmi pekne. Dáme slovo aj ďalšiemu zástupcovi Ministerstva životného prostredia Karin Kováčovej z odboru obehového hospodárstva. A tá téma tu ešte nezaznela včera ani dnes. Možno sa vám naprv bude znať, že prečo ju vyťahujem, ale je to zelené verejné obstarávanie, ktoré ale určite súvisí aj s cirkularitou. To nariadenie o ekodizajne, ktoré som spomínal, sa venuje aj zelenému verejnému obstarávaniu a stanovuje prísnejšie podmienky na to,
a určuje pre členské štáty, že majú zelené verejné obstarávanie začleňovať do tých jednotlivých procesov a majú dávať vyššiu mieru práve pre výrobky, ktoré sú napríklad z recyklovaných materiálov alebo majú nižšiu záťaž na životné prostredie. Mohli by sme sa pozrieť na toto, aby aj ten priemysel teda vedel, lebo to je istým spôsobom aj ich motivácia pozrieť sa na to, či nedokážem implementovať do svojho výrobného procesu nejaký recyklát alebo iným spôsobom začať vyrábať, keď štát je najväčší zadávateľ a z toho viem potom profitovať. Ako sme vlastne na tom aj v tejto oblasti? Zelené verejné obstarávanie je dobrovoľným nástrojom, ale pre ministerstva, pre ústredné orgány štátnej správy existuje povinnosť obstarávať na zeleno. A okrem iného stratégia 2030 si zadala cieľ do roku 2030 obstarávať na zeleno 70% zákazok. Ministerstvo životného prostredia v spolupráci so Slovenskou agentúrou životného prostredia vykonáva každoročný monitoring úspešnosti zeleného verejného obstarávania a aktuálne sa údaje zbierajú a na jeseň zhruba v septembri by mali byť sprístupnené, zverejnené. A musíme žiaľ povedať, že štát, ktorý by mal ísť príkladom súkromným firmám, neobstaráva na zeleno v dostatočnej miere a ten cieľ do roku 2030, tých 70% sa nám nedarí zatiaľ ani zďaleka dosiahnuť. Výsledky zeleného verejného obstarávania monitoringu sa dajú nájsť na stránke Slovenskej agentúry životného prostredia. Neviem, čo by som ešte dodala. Myslím si, že tá informácia je komplexná. Nech sa páči. Tomáš trošku doplní. Kľudne môžem, ďakujem pekne, kľudne ešte môžem doplniť k tomu, čo ste sa pýtali, že áno, možno ten cieľ, alebo nárast, ten skokový, že 70% obstarávať na zeleno môže byť dosť taký ambiciózny. Takže snažíme sa na to pozerať tiež nejako prakticky a pragmaticky, že naozaj, ja som si sám pozrel tie prvky zeleného verejného obstarávania, že čo teda patrí, ktoré výrobky, aký charakter tých výrobkov majú mať a nevždy sme to vyhodnotili ako efektívne. Napríklad za mňa popri zelenom verejnom obstarávaní sa mi javí efektívnejšie digitalizácia štátnej správy, kedy sa oveľa menej materiálov, oveľa menej papierov používa pre tú bežnú komunikáciu, či už internú alebo externú, čo môže mať väčší efekt, čo sa týka obstarávaní. A druhý zase taký parametr je ten majetkový, alebo zase tá cena, že neviem, či vždy dokážeme porovnať, alebo tá konkurencieschopnosť ceny toho výrobku, ktorý má tie zelené parametre, vždy dokáže konkurovať vlastne do výrobku, ktorý má štandardné parametre, poviem, lebo tá Európska únia, alebo tie všetky výrobky už majú nejaké parametre, či už energetické, alebo materiálne a tak ďalej. Čiže niekde sú také, ja vnímam, násobky tohto, aké opatrenia. Čiže toto je také nejaké naše vyhodnotenie. My to samozrejme monitorujeme a snažíme k tomu pristupovať takým pragmatickým spôsobom, by som povedal. Ďakujem za to doplnenie. Ja by som teraz poprosil Katarínu Brad-Lipšerovú, čo sa týka stavu konca odpadu. To, čo tu zaznelo, či to na konci dňa nie je skutočne len nejaký právny problém. Lebo ak mám jednoducho povedané to, čo som spomínal, ten prípad, mám kopu zeminy na jednej strane, na druhej strane a tu poviem, že je to odpad, není to odpad, hej. A ja to len doplním, že ten konkrétny príklad, teraz je to usmerenie Európskej únie také, že ak vykopem zeminu v rámci stavby diaľnice, ktorá má 100 kilometrov a budem to používať v rámci tej diaľnice, tak som mimo režimu odpadov. Ale ak tá diaľnica mi skončí za tým pultom a dám to za plot, tak už som v režime odpadov. A pritom je to presne tá istá zemina. Tam ju preveziem o 100 km, tu o 5 metrov. Nie je to skutočne len právny problém toho výkladu? Tak v podstate všetko je právny problém. Určite, ale tam je podľa mňa, treba sa pozrieť na ten účel. Že napríklad v tomto prípade by mal byť ten účel akoby použitia tej zeminy
na tej ceste, kde je zabezpečené, že tam ostane, lebo bude pod tým asfaltom, nikomu pod tým asfaltom sa ako keby nejako ten odpad neovplyvňuje, ak teda ani nebezpečne a tak ďalej, o tom sa teraz akože nemusíme baviť, ale keď už hodíme tú zeminu len tak kde, už to nejaký ten negatívny vplyv môže mať. Čiže tu by som to nevidela možno len ako právny problém, ale skôr tých cieľov, že či to teda môže alebo nemôže ohroziť. Takže skôr akože sa pozerám možno na to a ten zákon možno akože vyzerá len tak formalisticky, ale stále ho treba vykladať cez ten účel, nie len cez to, čo tam je výslovne napísané. Takže vždycky sa ako zamyslieť aj len nie slovami, ale čo tým chceme dosiahnuť. A možno presne, že vyzerá to, veď je toto isté, len to hodím inde, ale práve to hodenie inde môže urobiť ten podstatný rozdiel. Čiže áno, aj nie. OK, právnická odpoveď, ďakujem pekne. A ešte by som doplňujúcu otázku, sekundu, sa opýtal. To ma vždy tak ako keby zaujímalo a premýšľal som predtým, prečo si vy myslíte z toho vášho právneho pohľadu, vaša kancelária je vlastne európska, celosvetová, prečo nekončia, a z mojej praxe z tej druhej strany, ale aj teraz vidím, že kopec vecí je skutočne problematických, prečo slovenskí prevádzkovateľia neskončia na Európskom súdnom dvore, lebo ja si myslím, že aj ja som riešil prípady, ktoré kľudne by mohli ísť na Európsky súdny dvor, že boli tak komplexné. Tak ten proces sa tam dostať nie je úplne jednoduchý, takže ten človek alebo tá spoločnosť musí mať chuť to riešiť pomerne dlhý čas. Pomerne ho to asi bude sa aj veľa peniazy, lebo niekto tie podklady musí vypracovať, čo tí právnici nie sú lacní. Je tam taký v podstate neistý výsledok a veľakrát si tí ľudia povedia, že kašlem na to. Hej, že urobím si to ako treba, veď nejdem si komplikovať život. Takže ja som možno podporila a akože tých ľudí, že choďte do toho, veľakrát to môže pomôcť, ale sú za tým podľa mňa tieto racionálne dôvody, že niekedy si to tak zhodnotia, že možno to, čo do toho ten effort a cena do toho ide, možno niekedy si vyhodnotia, že to nestojí za to. Čo možno by stálo, ale vždycky je to ten pomer, áno. Rozumiem, lebo áno, presne, že veci, ktoré som teda riešil, som si myslel, že je to tak problematické a zaujímavé, že by to mohlo ísť na ten súdny dvor. Veď poznáme, možno niekto vie, prípad Lahty, Fínsko a výsledkom toho súdneho rozsudku bola aj zmena smernice o priemyselných emisiách, hej, vo vzťahu k používaniu plynu, ktorý tam vznikol, či je alebo nie je odpadom. Takže na konci dňa to má vplyv na celý ten priemysel. Hej, takže, ale áno, asi ste zodpovedala, že tá finančná záťaž je taká, že ten prevádzkovateľ povie, že no dobre, keď úrad sa rozhodol takto, tak to radšej nechám tak, hej, že... A ešte možno doplním, že veľakrát, keď si všimnete, vždycky pochádza tú otázku v tom primárnych konaní súd. Takže musím sa vôbec dostať na ten slovenský súd. Ten slovenský súd, kým je vytýči vôbec nejaké pojednávanie, kým vôbec sa dostanem do stavu, že ten súd sa rozhodne, že sa obráti ďalej. Čiže fakt sa bavíme o akože veľmi dlhom časom období veľakrát. A toto je častokrát, možno ani nie tie peniaze, ako ten čas. Že kým ja dostanem ten výsledok, už riešim úplne iné projekty a vlastne možno mi je to už aj jedno. Rozumiem. Sekundu, Miška. Ja by som ešte len poslednú otázku pre právnika, že a nie je to proste ako keby to naše nastavenie, tá mentalita, že my nemáme dôveru v súdy a preto ani vlastne nejdeme na slovenský súd, kde by súd teda dal prejudiciálnu otázku Európskemu súdnemu dvoru, že či aj toto nie je za tým? Áno. Tak to stačí úplne. Ale niekedy akože vidíme aj tých klientov, my niekedy akože im odporúčame, že dá sa toto. Tam sú tam také rizika. Presne, nemáme tú právnu istotu na Slovensku, že už možno takto raz rozhodol, tak možno rozhodne aj druhýkrát. No nie, máme to rozhodnutie, že raz rozhodol takto tento súd, druhý možno rozhodol inak. Že áno, nie je tam úplne taká tá právna istota, že keď mám tento prípad, určite to dopadne takto. A veľakrát, aj keď my povieme, že ale môžeme ísť do toho, veľakrát tí klienti povedia, že nie. Niektorí idú, samozrejme, ale veľakrát, áno, tá právna istota na slovenských súdoch nie je úplne možno taká, ako by mala byť. Ďakujem pekne. Michala Hledková-Plošeková. Môžete. Je to super aj tá otázka tvoja, že prečo tam nejdú na ten súdny dvor. Ja mám inú otázku, že ako toto komisia vyriešila, lebo všade, aj v Green Deale, keď si prečítaš prvé 2 odstavce, tak tam obehové hospodárstvo nájdeš 6-krát. A prečo to má nejaká spoločnosť ísť riešiť cez slovenský súd a cez Európsky súdny dvor, keď v princípe ako keby dostávame to formou tých predpisov, že to máme robiť.
ale vlastne nám to nie je umožnené robiť. A nemám tú právnu istotu, že ja to chcem robiť, mne to predpisujú, dokonca to musím robiť, ale ako náhle to začnem robiť, tak mám byť pokutovaná, že som v nejakej šedej zóne? Čo je, že toto pre mňa nedáva logiku a prečo ja to mám dávať na súd, keď to prichádza v tých vlastne predpisoch. A to je debata, ktorú sme začali trebárs aj na tom Štrbskom plese, lebo tam sme sa bavili, že áno, prichádza to teraz sprísňovanie v smernici o priemyselných emisiách, ktorá hovorí, že už tie záväzné, práve tie performance limits, ktoré prichádzajú s tými batmi, brefmi, aj tie orientačné hodnoty, že bude v nejakej forme zozáväzňovať, tak ako sa tam mám dostať? Buď budem porušovať jedno, alebo druhé. Takže malo by to byť nastavené buď priamo z tej Európskej únie a v tom prípade, keď ako Slovensko si nevieme to stransponovať, lebo sme si není istí, tak je veľmi dôležité podľa mňa práve naštartovať tú komunikáciu aj smerom na Európsku komisiu, že ako to bolo myslené, ako s tým máme pracovať, aby sme vedeli vytvoriť ten rámec a tie podmienky, aby sa to reálne dalo robiť. A preto je pre nás aj dôležité, a veľmi si cením, že táto téma je tu na tej konferencii, že bavme sa o tom, že čo všetko potrebujeme a vytvoriť tie rámcové podmienky na to. Ďakujem. Michal, trošku dáva vám to logiku, to, čo sme teraz počuli? Tomáš. Tak, pardon. Určite mi to dáva logiku. Teraz, keď sa rozprávame o tom Európskom alebo Európskom súdnom dvore, my alebo u nás sa ideme najprv toho slovenského, alebo tej slovenskej koncovky, čo sa týka rozsudkov, a tu by som možno aj chcel sa opýtať, lebo tá vec s tou zeminou, ktorú ste spomínali presne, že za potom legálne a nelegálne, ono to potom má aj tú právnu dohru, že keď na konci dňa teda ak sa bavíme o nelegálnych skladkách alebo tých skladkovateľov, ktorých prenášajú tú zeminu, tak to je samotný argument na to, keď on vozí tú zeminu, že predsa nemôže sa stať, že ja vyťažím tú zeminu a preveziem ju niekam inam a že to je odpad. A je aj slovenské rozhodnutie o tom, ktoré to berie ako poľahčujúcu okolnosť toho páchateľa, ktorý bol právoplatne odsúdený. A na konci potom sú tam také represia, poviem, dohoda prokurátora s tým obvineným, ktorá mi zásadným spôsobom vytvára vlastne dlh a nesystémové riešenie, čo sa týka uloženia pokuty, prípadne odstránenia tej skládky, ktorá vznikla aj tým vozením zeminy. Čiže keď ste povedali, že niekedy sa to posudzuje a niekedy nie, že tiež sa pozeráme na to, ako to nastaviť a urobiť tam nejaké zmeny, aj čo sa týka týchto zemín, aby to potom nebolo posudzované súdom ako nejaká poľahčujúca okolnosť, lebo potom to rozbíja ten systém, čo sa týka zodpovednosti napríklad pri nelegálnych skládkach. Ďakujem pekne. Nejaká otázka z publika v tejto chvíli? Nech sa páči. Rada začala ešte raz, mám trošku trému. Chcem sa vám predstaviť v prvom rade. Moje meno je Karin Kováčová, pracujem na malom odbore obehového hospodárstva na Ministerstve životného prostredia. A chcela by som sa opýtať kolegyne, či sa stretávate s podobnými problémami aj v iných krajinách, keďže Volkswagen má závody, predpokladám, v rôznych krajinách, že či podobné problémy s týmto stavom konca odpadu a s riešením situácií máte aj inde v Európe, respektíve vo svete? Nie až Ďakujem. tak. Nie. Hlavne Nemecko to má vyriešené. Takže práve tie témy mnohé, lebo tam je ale špecifikum Slovenska, že sme pomerne malá krajina. Hej? To znamená, že tam tá diverzifikácia množstva zariadení je proste úplne na inom leveli. Samozrejme, sme malá krajina, nemusíme mať všetko, ale častokrát tam je to ešte veľmi závislé od tých Bundesländer, rozmýšľam po slovensky, spolkových krajín, ďakujem, lebo oni tam majú ešte ako keby také malé ministerstva, ale to, čo sa tam vlastne ako keby je možnosť oveľa viacej komunikovať a
aj práve s tými povolujúcimi orgánmi a presne aj to, čo Katka vlastne hovorila, že odargumentovať, že aký je ten účel a skôr sa naozaj snažia vytvárať tie podmienky, ako všade robiť zákazy a všetko zakazovať a všetko brať proste s tými prísnejšími, hlavne pre to obehové hospodárstvo. Hej, sú tam samozrejme, že riešia sa rôzne tieto témy, ale čo sa týka aj toho hliníka, oni idú úplne mimo fázy odpadov, vôbec s tým nemajú problém. U nás je to dlhodobá certifikácia, ešte sme sa teda do toho neodhodlali ani časovo, ani finančne. Ale tak budeme chcieť, ale to je presne o tom, že koľko vám to trvá času, koľko papierov musíte spraviť, tá administratívna záťaž a potom na konci si poviete, dobre, pridaná hodnota toho, že to vozím ako odpad versus toho, že budem mimo fázy odpadu, aká reálne je. Hej. Samozrejme, možno aj ten ESG reporting do budúcnosti nám v tom bude pomáhať alebo bude nás to motivovať. Pre mňa je vždy ešte otázka taká, že aký je reálny environmentálny dopad toho, hej. Že aké sú tie plusy, aké sú tie mínusy a to je to, na čom trebárs robíme aj v súvislosti s nejakými dekarbonizačnými projektami, ale možno práve veľa ľudí si neuvedomuje, že to obehové hospodárstvo do akej veľkej miery vie ovplyvniť tú dekarbonizáciu a preto to tak aj ten Green Deal tam napísal, len nie úplne všetci si uvedomujú práve to prepojenie medzi odpadmi a tou CO2 a dekarbonizáciou. Ďakujem. K tomu možno ešte dodala k tým iným krajinám, že keď som vám spomínala tie rozsudky, tak napríklad tiež tam bolo Taliansko. Malo taký zoznam od určených, čo môže dosiahnuť ten stav konca odpadu. Viem, že aj v Rakúsku je viacero tých vyhlášok, ktorý presne, veľmi prísne určuje, že toto musíte spraviť. Naozaj, že konkrétne prísne pravidlá pre viacej druhov odpadu, kedy sa dosiahne ten stav konca odpadu. Takže v tých krajinách je to veľakrát akože pre viac druhov odpadu takto interne štátne upravené. A za mňa akože chápem ten postoj, že nedá sa všetko podchytiť tým zákonom proste, lebo niekto vymyslí zákon a ľudí vymyslí 500 spôsobov, ako proste vymyslieť niečo iné. Ale treba podľa mňa tie pravidlá nastaviť, lebo bez toho je to veľmi komplikované, presne nielen tie nové technológie, ale aj klasické technológie, akože keď nie sú proste tie pravidlá, tak je to ťažko nejako nastaviť. Takže za mňa v tých iných krajinách je stále podľa mňa nie dosť, ale je toho viac než tu. Mne ešte napadol jeden veľký rozdiel a pre mňa asi taký jeden z najväčších aha momentov v posledných rokoch je, keď sme teraz pripomienkovali novelu zákona o EIA. A včera si hovoril, že prvý raz odznela EIA, tak musí odniesť aj dneska. Kde vlastne smernica o EIA vôbec nepožaduje posudzovanie EIA pre zariadenie na zhodnocovanie odpadov. Neviem, koľký z vás to vedia. Tam je jedna ruka hore vzadu. Ja sa tiež hlasím. Áno, po našich rozporových konaniach a podobne. Ale pre mňa to bol obrovský aha moment, že prečo trebárs vo Viedni môžu byť 3 zariadenia na energetické zhodnocovanie odpadov a my tu nevieme na celom Slovensku jednu povoliť. A takisto aj tie zariadenia na zhodnocovanie odpadov a takisto aj tie ostatné zariadenia, proste oni idú cez okresný úrad a neriešia žiadne EIA. Lebo to tá smernica nepožaduje, to je špecialitka Slovenska. A to je presne potom, že aj včera tá debata bola o tom, že prečo nám tu chýbajú tie zariadenia, prečo sa nestávajú. To nie je ani o tých peniazoch, to je o tom, že nikto sa do toho nechce pustiť práve preto, lebo vie, že neprejde cez EU, alebo bude to problematické. Takže ako aj toto sú presne tie obehové veci, aj to zhodnotenie tých odpadov, aj ten kolobeh ako keby o úroveň vyššie v tom obehovom hospodárstve, že my si sami vyrábame tie problémy. Ja len naviažem na to, myslím, že minulý rok to bola tá diskusia, kde ty si bola aj Zuzka Balková, kde sme sa presne bavili o tej edukácii a bolo to vidno aj na tom tvojom grafe, ak ste si všimli na tom vonkajšom koláči, úplne na vrchu bola presne tá komunikácia, vzdelávanie tej verejnosti, ktoré nie je vnútri, nie to celé obopína a vidíme presne ten výsledok, s ktorým my sa pasujeme a bojujeme stále a je to tá needukovanie verejnosti. Ja som bol na inej konferencii, kde som sa od jedného zástupcu
OZV dozvedel pre mňa zaujímavú informáciu a neuvedomil som si to tiež, pretože žijem v nejakom svete svojom nastavenia odbornom. Keď máte obyčajný kelímek od jogurtu, máte tam ten papier, máte tam teda, že odtrhnúť. Ja som si myslel, že to je automaticky, že to každý pochopí a teda informácia z OZV, že nie je to tak, že v tých žltých nádobách väčšina tých obalov je aj s tým papierom. Hej? Čiže tá ekomodulácia, ktorá je úplne jednoduchá na prvú, automaticky, že nie, nedieje sa to. Takže, a myslím si, že problém je presne v tom vzdelávaní a to isté plastovú fľašu tu nevidím, ale od 3.7. teda single use plastic, pevné uzávery, je to asi 3/4 roka. Kamaráti, ktorí ma poznajú, vedia, čím sa zaoberám, tak každý sa ma pýtal, že čo je to za blbosť, veď sa s tým oblievam, kto to vymyslel, hej? Tak som to celé musel vysvetľovať o tým, ako to vzniklo analýzou odpadu na pláži, cez to celé, ale noči prevracali a opäť tá verejnosť nemala tú informáciu a to sú vlastne drobnosti a potom samozrejme, keď sa bavíme o tom, že chceme zariadenie nejaké a to tu zaznelo akýkoľvek odpadárske, nemusíme sa baviť ani o spaľovni. Môžeme sa baviť a aj bola teda to, čo som spomínal v tých reportéroch o nakladaní s nemocničným odpadom, tiež istá spaľovňa, nechceme ju, ľudia keď počujú nemocničný odpad, nechceme ju a tie odpady sú presne takéto. Ja si myslím, a to som robil na strane štátu a to bola jedna z vecí, ktorú som si potom neskôr uvedomil, že nedostatočne aj z mojej strany to bolo vlastne riešené a to je tá komunikácia s tou verejnosťou, že aký je váš napríklad na toto pohľad, lebo my sa bavíme o tom následku, že nemáme zariadenia, potom nevieme dodržiavať cirkularitu a potom na konci dňa Volkswagen, ktorý bude musieť pre matku dať podklady pri ESG reporting, môže mať problém, že ako z toho napríklad von? Začneme ministerstvom. A Tomáš trošku, nie Michal. Ďakujem. Neviem, či to mám tretíkrát hovoriť o tej edukácii. Môžeme o tom, sa pozrieť na to, lebo... Alebo o tom informovaní, čo hovoríte. Jedno aj druhé, nech sa páči. Ale mne sa veľmi osvedčil pohľad zvonku, že keď tie, presne ako hovoríte o nejakej ekomodulácii, alebo ak hovorím o nejakých problémoch, ktorých nám môžu byť jasné, alebo nám sa zdajú tie procesy prirodzené, ale keď dáte ten produkt alebo nejaký postup na trh a medzi ľudí, poviem to takých všeobecných, tak oni reflektujú zase iné témy, nemusí ich napadnúť napríklad toto s tým kelinkom a tak ďalej. Čiže popri tom vzdelávaní, popri tej edukácii a kampani chceme rozšíriť aj v iných zložkách to testovanie tých key account userov pre naozaj rôzne položky, ktoré nám sa zdajú jasné, ale verejnosti môžu byť buď ťažko dostupné, prípadne naozaj to riešenie musí byť veľmi jednoduché a také intuitívne, aby boli nejakým spôsobom implementované v rámci každodenného života. A u nás máme tie dva rozmery, že máte tú ekonomickú motiváciu, napríklad pri tom zálohovom systéme, ktorá funguje u nás okamžite a takmer hneď, pretože na to človek v našich zemepisných šírkach reflektuje. A naopak tie, poviem to, soft metódy, keď je tá edukácia, vzdelávanie a nejaké tie prednášky, ten výchovný charakter u nás vždy ťahá trošku za ten kratší koniec. My potrebujeme, čo sa týka tejto edukácie, nejaký širší časový rámec a proste nie je to také efektívne ako napríklad v okolitých krajinách. Čiže toto sú veci, s ktorými pracujeme a ideme sa na to troška do toho viac oprieť, lebo áno, zase to poviem, tá komunikácia a tieto nástroje sú málo využívané, tá efektivita by mohla byť vyššia a práve tú efektivitou môžeme dosiahnuť napríklad lepšie výsledky, či už v zbere, v triedení a vo veľa ďalších oblastiach. Ďakujem pekne. Tá istá otázka, Karin Kováčová. Pokiaľ viem, na odbore obehového hospodárstva máte možno vy alebo kolegyne aj dobrovoľné nástroje, tam riešite na starosti. Nevieme cez dobrovoľné nástroje zabezpečiť nejaké vzdelávanie, edukáciu širšiu zo strany štátu, napríklad tak, ako je bežné v zahraničí už na škôlke, napríklad v základnej škole. Toto vám neviem celkom presne odpovedať, ale viem, že Slovenská agentúra životného prostredia má vo svojej agente aj vzdelávanie a majú to aj teda vo svojom pláne hlavných úloh.
Bohužiaľ zatiaľ sa spoliehame na Slovenskú agentúru životného prostredia v tomto vzdelávaní, ale teda, tak ako pán generálny povedal, treba posilniť a zmeniť túto oblasť. Možno aj tie financie, ktoré OZVčky disponujú s nimi, čo sa týka nejakých informácií o kampaň, čo musí byť zo zákona, by sme nasmerovali nejakú spoločnú veľkú kampaň, podobne ako to majú v Čechách, alebo toto sú také tie nápady, že akým spôsobom to robiť nejakým údernejšie a väčší plošný dosah. Ako k tým, sekundu, ja len k tým OZV dobre, ale bolo by dôležité, aby sa to nezameralo len zase na to, že triedte, hej, že aby tam bolo presne tá pointa, že vy keď to vytriedite, ja to opäť skúsim prepojiť tú komplexnosť a poprosím Mišku, nech ma potom doplní k tomu. Opäť není tu nikto za OZV teraz? Nikto? Dobre, nejaký výrobca obalov plastových, nikto nevadí. Možno na online niekto. Ja som si teda pozrel návrh nariadenia o teda dizajne, obehovosti a vozidlách po dobe životnosti. A včera tá otázka zaznela vo vzťahu k obsahu recyklátu, teda nejakých 25% pre obsah recyklátu zo starých vozíl, ale je tam aj požiadavka 25% z toho komunálneho odpadu, hej, z toho plastu, ktorý vznikne. A aby tí obyvateľia si uvedomili, že my potrebujeme napríklad postaviť zariadenie, ktoré nebude len klasické mechanické, bude to chemická recyklácia, zase keď ľudia chemická recyklácia, ale možno aby pochopili tú pointu, že no ale vy chcete sedieť v aute a je stanovená požiadavka, že v tom aute musí byť obsah toho plastu, ktorý vám doma vznikne, a k tomu potrebujeme zariadenia. Hej? Takže to len tak by som nadviazal k tomu a teda Miška, skús povedať aj k tomu vzdelávaniu a k tejto možno komplexnosti z vášho pohľadu automobilového priemyslu. No, to je presne podľa mňa to, čo sa deje a to, čo robia aj OZVčky, aj to, čo sa komunikuje v školách, škôlkach, je presne to, že trieďme, nevyhadzujme to do lesa, ale to je furt ten komunál. A keď sa furt len budeme baviť o tom komunáli, tí ľudia reálne netušia, koľko iných odpadov tu je. A to prepojenie, ja súhlasím, že naša slovenská mentalita je skôr taká, že keď naozaj musím a dostanem za tú PET fľašu tých 15 centov naspäť. Ale uvedomuje si niekto, že my sa tu nebudeme baviť o 15 centoch. My sa tu budeme baviť o tom, či na Slovensku zostane priemysel. A to je o tom, či ten priemysel dá to HDP. A či to HDP zaplatí vôbec školy a nemocnice. A toto tu nikto nehovorí. To je tá konkurencieschopnosť. Vieme, čo sa stalo v Hliníku nad Hronom? Niektorí sa potešili. Áno. Teraz Košice. Uvidíme, čo povie Japonci. A tak ďalej. A my sa tu bavíme o tomto. A to, že sme... Áno, môžeme si povedať, že nechceme tu priemysel. Alebo... A čo budú tí ľudia potom robiť? Hej? To znamená, že to je podľa mňa dôležité tiež tým ľuďom povedať, že áno, jedno je to, čo vy robíte vy doma. A druhá vec je, že kto a čo nám robí tu HDP a čo s tým odpadom, ktorý vytvárame, čo sa snažíme robiť, aby sme mu predchádzali. Možno aj to vysvetliť tým ľuďom, že áno, to sú tie veci, ktoré prídu. To je to, čo je pre nás to najdôležitejšie, predchádzať vzniku odpadu, obehové hospodárstvo, napríklad aj v tých autách, ale že potrebujeme tu tie zariadenia. A tie naozaj, ja si myslím osobne, že čím je to zariadenie väčšie, myslím teraz aj kapacitovo, tak sú tam oveľa lepšie splniteľné a dosiahnuteľné tie environmentálne štandardy. Lebo keď tam máte, poviem, že spalovňa viedenská, neviem, kto ste mali možnosť vidieť tú spalovňu, tá stojí 50 metrov obklopená rodinnými domami a nikto tam nemá problém. A keď si kliknete na ich stránku, tak vidíte tam AMS-ko. Skúste si pozrieť, aké má emisie nejaká stará kotolná na nejakom sídlisku na Slovensku. Podľa mňa oveľa horšie ako tá veľká spalovňa nebezpečného odpadu vo Viedni. Lebo to nikto nevie. A to je presne to, čo potrebujú tí ľudia pochopiť, že
Ja viem, že to je takéto obľúbené, že áno, chceme to, ale not in my backyard, to znamená nie za mojou záhradkou, ale to tu musíme mať. A keď to tu nebudeme mať, tak budeme otvárať ďalšie skládky, to je to, čo chceme. Už teraz sme skládková veľmoc, aj keď sa teda smerom na vonok tvárime, že nie. A R12 nás zachraňuje. Moja otázka by bola, že R12, koľko z R12 reálne skončí na D1? A bojím sa toho percenta. A rovnako viacerí si myslím, že sa boja. Včera to tu zaznelo, keď si tu nebola, pri nemocničnom odpade 49%, iné nakladanie a pri textile to bolo tiež okolo 49% iné nakladanie, čiže je to tak. A vysvetlíme toto tým ľuďom, že my máme dve alternatívy. Nestavať tu nič a potom to dajme na tie skládky. Ale podľa našich výpočtov po 2 rokoch máme všetky skládky na Slovensku plné. A potom čo? Otvoríme ďalšiu skládku a vy naozaj za tým dvorom chcete radšej tú skládku, ako by sme tam mali zariadenie, ktoré napríklad v tých veľkých brownfieldoch by vedelo vykurovať tie obce, tak ako to robia vo Viedni? Prečo nejdeme týmto smerom? A využíme tie brownfieldy, nerobme to prosím vás na ornej pôde. A tých brownfieldov a starých záťaží je na Slovensku toľko, že ešte sa budú dať na to čerpať aj eurofondy. Ďakujem pekne. Katarína Bradlík-Pšerová, pohľad na to vzdelávanie, edukáciu. Ja som k tomu chcela taký neprávny, laický pohľad, že podľa mňa to zameranie napríklad na tie základné školy, stredné školy, podľa mňa naše deti už toto nebudú riešiť, že oni od malička už majú iný ten pohľad, že v škole podľa mňa to vzdelávanie už na inej úrovni stále nedokonalé a stále, ale tie deti podľa mňa už idú trošku v takom inom režime. Ale podľa mňa problematické teraz sú ešte tí dospelí ľudia, ktorí podľa mňa treba nájsť tú osobu, ktorým tým ľudia veria. Vidíme, aká je spoločnosť rozdelená, ale keď to počujem od nich, no to je blbosť a oni ma tu chcú oklamať a nebudem tomu veriť, ale keď mi to možno povie ten niekto iný, komu verí, tak zase tomuto budú veriť. Že podľa mňa je teraz ťažké nájsť aj ten spôsob, aby to tých ľudí oslovilo a dostatočné množstvo ľudí. Že podľa mňa toto je dosť akože ťažká úloha, ktorú teda určite treba spraviť. Ale tá orientácia je podľa mňa teraz dôležitá aj na tých dospelých ľudí, čo je o to ťažšie, lebo tie detičky si ešte teda dajú povedať. A moje dieťa už teda vidí, otvorí si koš, vidí tam 4, ešte teda nevie, kde hodí, lebo má 2 roky, ale už to tak na to kúka a niekde to hodí. A bude vedieť už za chvíľku, že kde to patrí. Čiže s ním problém nebude. Ale môj oco, na čo? Veď mali by riešiť lietadlá, majú vplyv, nie tento môj odpadok. A sme tam, kde sme boli. Áno, je to pravda, ja mám teda už veľké deti, ale nie som úplne taký optimistický, keď vidím to správanie aj menších obyvateľov tejto krajiny, hej, že, ale to vychádza, keď to v tej škole nemajú a im to nemá kto predať, tak im to nepredá, hej, to zase vieme, hej, ako aj iné návyky, takže to vidíme. Ďakujem pekne. Nejaká otázka z publika? Nikto, všetci len počúvajú ako podcast, dobre, pozrieme sa na slajdom. Tak ja by som otvoril ešte jednu. Výborne, nech sa páči, ďakujem pekne. Ďakujem, haló. Moje meno je Alexander Simon zo spoločnosti Evergreen Recycling a prišiel som sem, poviem na rovinu, prvýkrát, keďže robím s odpadom len 3. rok a pozerám sa na tie prezentácie a rozmýšľam stále, lebo odkedy som začal v tom biznise, hľadám zelené riešenia na rôzne odpady a vidím to aj v sfére komunálnej, ale najväčší problém vidím v tej priemyselnej. A pozerám aj sem tam nejaké videá, že Naturpark tam zdieľa, že čo robiť s obalom Fidorky, potom horaliek a rôzne také veci, ktoré nepomôžu nám. Ako som v tom odbore a vidím to, robíme aj trading, nakupujeme odpad, skúsime to predať a vidím to tak, že na Slovensku, nielen na Slovensku, po celom svete máme strašne veľa materiálov, obalov, na ktoré nevidím, alebo možno ja som amatér, že som nenašiel ešte riešenie. Napríklad začneme s tým zálohovým systémom. Ten zálohový systém je vymyslený tak, aby tie obaly sa vrátili do toho kolobehu.
Potom máme ďalší materiál, ktorý sa vyskytne na zberných dvoroch, sú PET drogéria. Neviem, kto tu má riešenie na PET drogériu? Ako vznikne na zberných dvoroch strašne veľa toho materiálu, bavíme sa o obrovských množstvách. Teraz po tom zavedení zálohového systému začali sme miešať a zhoršiť tú kvalitu a preto slovenský trh je známy tým, že máme strašnú zlú kvalitu PET fľašiek. Zberné dvory miešajú PET drogériu, olej, ocot do toho kolobehu, ktorý sa vráti tam, kde sa repet malo používať. Môj osobný názor by bol ako taký jednoduchý, laický, možno to nefunguje. Ja si myslím, že to nefunguje, lebo už by to boli zaviedli. Že reorganizovať celý ten kolobeh a všetky tie obaly. Ja som videl na Netflix taký film, seriál Black Mirror, neviem, či to niekto videl. Tam sú také vízie o budúcnosti, ako budúcnosť môže vyzerať a ako už teraz vyzerá a ešte to trošku také prifarbené. Napadol ma ten film a seriál, lebo v tom seriáli som videl takéto veci, jednoduché, minimalistické. Bavíme sa o zariadení bytu doma. Kedysi, keď sme išli k babke, boli tam rôzne sochy, neviem čo, veci, ktoré už v dnešnom živote, v tom rýchlom živote, nemáme čas na takéto veci, aby sme odpratali prach, zabere nám miesto, nemáme čas na takéto veci. A odpad vidím rovnako ako zariadiť jeden byt. Že už keď zariadíme byt, my sme doma, kúpili sme si vysávač robotický, lebo nestíhame to. Všetko je to zjednodušené. Mali by sme to robiť aj s odpadmi, môj názor. Napríklad dať z trhu preč PET drogériu. Hovorili sme, že Slovensko je malá krajina, Izland je ešte menší, ja viem, ale oni stoja za tými názormi, napríklad, ktoré sú proste potvrdené podľa ich názoru. Môj osobný názor by bol, keby sme takéto veci eliminovali z trhu, to znamená, že nahradiť PET drogériu na trhu s niečím iným, na čo máme koncovku. Nikto sa tu nehlásil na PET drogériu, není na to koncovka. Ako sú niektorí odberatelia, si zoberú, ale za poplatok. Keby sme vymenili PET drogériu, dajme tomu na HDPčko. Možno, že cena toho toho produktu by sa zvýšila, ale tým by sme zabezpečili ten kolobeh toho odpadu. Ja možno by som povedala, že podľa mňa najväčší problém je, že sa stále a dlhodobo tvrdí, že tu máme dostatočné kapacity na plasty. A potom presne to, čo hovoríte. Možno máme na jeden druh plastov, konkrétny to zariadenie, jedno, ale to je presne to, že my nevieme, koľko tu máme reálne zariadení, s akými kapacitami a na ktoré veci. A tam by sa stačilo naozaj pozrieť na to, čo všetko vyvážame a koľko tých plastov vyvážame a aké reálne kapacity potrebujeme, lebo to je to, čo presne hovoríte, že v tých žltých kontajneroch jediné, čo malo zmysel sa recyklovať, sa vyťahlo do zálohového systému a teraz je tam niečo, čo sa bojím spýtať, že kde končí. Väčšina, ktorí sme v tom biznise dlhšie, tak asi vieme. Ale to je presne to, že nám tu chýbajú tie kapacity na zhodnotenie aj plastov, aj tých drogérií a podobne. A ako náhle by ste chceli také zariadenie postaviť, tak čo? Spadnete pod veľkú EU. A do toho sa nikomu nechce a tie zariadenia tu nie sú. Keď si pozriete, že ako klesali tie kapacity zariadení, to je presne to, čo potrebujeme. A presne je podľa mňa dosť podstatné a dôležité, aby aj ministerstvo nekomunikovalo, že máme dosť kapacít na energetické zhodnocovanie. Ale myslí tým komunál. No tak ale komunál je 20% odpadu a furt sa točíme v tom istom. A tým pádom potom aj tí, čo by možno investovali do tých zariadení,
Tak ako majú oni to predať, že áno, bude mať tú návratnosť, keď ministerstvo životného prostredia tvrdí posledných 7, 8, 9 rokov, že máme na všetko dostatočné kapacity. To je presne ten začarovaný kruh, prečo máme ten problém. A keď sú, tak si prosím tie koncovky a s tými tónami. Ako jednoduché, ale nedostávam ich. Ďakujem. Aj obyvateľstvo je proste zle informované. Spolupracujeme so školami napríklad. Tam jedna učiteľka tiež mi hovorí, že učí deti, aby triedili doma. Učili rodičov, naučíme deti budú učiť, ako naučia rodičov, že tetrapak to musíte zbierať, to je super. Toto učia deťom v škole. Ako možno, že sú nevzdelaní, ale viem, že môj osobný názor, že tetrapak nám robí problémy. Ten tetrapak by sa dal tiež nahradiť, dajme tomu s HDPčkom, alebo s iným materiálom, alebo s klami. Máme strašne veľa takých materiálov. Nemáme koncovku, ale keď chceme, musíme za to zaplatiť. A ten tetrapak ako? Možno 10% toho sa dá recyklovať, ostatné pôjde do spalovne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Takže ja len dve veci a potom Tomáš trošku. Neviem, ak ste tu včera boli, tak ste mohli počuť zo strany ministerstva nová smernica, teda nariadenie o obaloch, bude stanovať tie pravidla na tú recyklovateľnosť, takže tam nehovorím, že to vyrieši všetko, ale to je teda v kontexte Green Dealu, aby sme mali teda ten odpad recyklovateľný a plus ešte to, čo Miška Plšeková-Hledková ukazovala, ak ste videli tých R10, tak ak ste si videli tie prvé 3 stupne, tak to sú opäť na nás, na každom jednom obyvateľovi. Tam ste videli odmietnúť, redukovať alebo znova použiť, že to tak poviem. Takže to je skutočne potrebné si uvedomiť aj tú svoju pozíciu a zase treba povedať a nie hovoriť za všetko možno len štát, keď my tvoríme ten štát, ak my sa neuvedomíme, že sme v tom reťazci. Ja stále hovorím, že každý obyvateľ je na začiatku toho reťazca a nie je to tak, že niekto mi niečo núti alebo mi nechce dovoliť. Michal trošku chcel, neviem, čo mám s tým Michalom. To za to, že Martin ma včera nakazil, Tomáš trošku. Dlhá konferencia náročná. K tej, najprv začnem tou zasa ekonomickou stránkou, ktorú spomínate, že u nás sa stredajú firmy presne, ktoré ponúkajú technológie, ktoré ukazujú, čo bude možno tá budúcnosť, čo bude možné zaviesť, respektíve čo už je zavedené v nejakých krajinách, ktoré sú, dajme tomu, popredu. Ale vždy sa bavíme o tom, že tá technológia koľkonásobne viac stojí, koľkonásobne viac bude táto zložka alebo toto zlepšenie stáť a aký to má dopad na ekonomiku. Pretože vždy my musíme kalkulovať tým spôsobom, že jednak z Európskej únie sa tlačia nejaké návrhy a tiež vieme, že čo je akýby efektívne, čo by sme mohli implementovať, ale naozaj musíme robiť tú vyváženú mieru. Potom zase prídu zástupcovia z MOS, prípadne prídu občania a tak ďalej a keď im v jednom čase alebo nejakým spôsobom, ktorý je nárazový, zvýšime ceny za mnoho služieb, tak tiež to nemá dobrý efekt a nemôžeme takýmto spôsobom zaťažovať, čiže musí to mať nejaký postupný nábeh. A ja som to už včera spomínal, že tie najekologickejšie krajiny sú tie, ktoré majú najsilnejšiu ekonomiku, pretože si tú ekológiu môžu dovoliť technologicky. A neviem, prečo u nás je dlhodobo ten prístup, alebo bol toho ministerstva naozaj, že to je ekologické a to je zelené, keď sa všetko zakáže, keď tu nebude žiadne technológie, nič, len zelený les. Akože to je za mňa trocha utopia. Ja verím, že v tomto smere ministerstvo zmenilo ten prístup na ten pragmatický, že presne my rozumieme, že treba vybudovať nejakú vyvážený synchronný systém týchto aj zariadení, aj technológií, aj priemyslu, aby to fungovalo ekologickým spôsobom. Že toto je ten prístup, presne, ktorý chceme dosiahnuť. A čiže teraz k tomu vedú aj tá zjednodušená EIA, aj tie verejné obstarávania, ktoré už pôjdu rýchlejšie a tak ďalej. Čiže túto zmenu ja badám a áno, tá edukácia alebo to informovanie nepôjde len ku komunálnemu odpadu alebo len k tomu triedeniu a tým deťom.
Lebo to je tá najľahšia cesta, keby, že tam to ľahko pochopíte u tých detí, ale ten priemyselný odpad, HDP a tieto veci sú ťažko uchopiteľné pre ľudí. Toto nie sú jednoduché témy, ako to spojiť. A už tie veľké financie a tie národné obrovské objemy je ťažšie komunikovať, ale určite na to budeme cieľať, aby sme pochopili aj tento mechanizmus a boli zodpovední ekologicky aj tým priemyselným smerom, ak to mám tak povedať. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte doplnila. Celý ten šarm, ktorý má to obehové hospodárstvo, alebo ten potenciál toho, čo má doniesť, tak je to práve o tom, že ak sa to správne nastaví, tak je to ešte aj finančne výhodné. Ale o to viac treba zamakať v tom backgrounde toho celého, lebo vy keď tu nemáte zariadenie, alebo máte tu jedno, ktoré má veľmi obmedzenú kapacitu, tak to zariadenie si vypýta za to peniaze. Hlavne, ak tomu zariadeniu na konci nedáme možnosť, že to môže niekde predať ako alternatívnu surovinu namiesto ropy. Ale ak tých zariadení urobíte viacej, to znamená, že bude konkurenčné prostredie a ak umožníte, že po tej recyklácii ten ich produkt alebo medziprodukt, alebo vedľajší produkt, alebo stavkonca odpadu, alebo alternatívna surovina bude predateľná ďalej, tak to začne mať celý ekonomický efekt. A o tom sa bavíme. Ten projekt Aluminium Closed Loop, ktorý práve ukazujeme ako jeden z príkladov, ako sa to dá, tak on je vysoko finančne plusový a vysoko ekologicky plusový, ale na to, aby to bolo, museli sme prejsť všetky tie veci. To znamená, že ja si osobne nemyslím, že ani tá recyklácia plastov, a to je presne tá chemická recyklácia plastov, do ktorej musíme ísť, lebo tých ihrísk, na ktorých môžeme použiť tie materiálovo recyklované pneumatiky, už za chvíľu všetky tie ihriska budú hotové, ale práve tá chemická recyklácia umožňuje ísť v rámci toho obehového hospodárstva o úroveň vyššie. Vytvorme tie podmienky na to, aby tie produkty z tej recyklácie boli vysoko biznisovo zaujímavé, nahradili nám fosílne palivá a poďme o tú slúčku vyššie. A presne tie podmienky sú o tom, že už to nebude mať nákladové, ale budem to mať celé ziskové. A toto je to, čo chce ten Green Deal. Ďakujem za doplnenie. Ja len jedna vec, že už to slovo pre človeka, ktorý je tak zelenšie orientovaný, že chemická recyklácia, už to akoby tak náročne znie. Čiže toto sú presne tie vízie, ktoré my musíme dobrým spôsobom odkomunikovať, aby pochopil, že chemická recyklácia na konci dňa znamená ekologickejšie a ekonomicky udržateľné prostredie. Ďakujem pekne za ten doplnok a ja teda doplním tiež, že ak by sme si pozreli sa, Green Deal ani nie je taký, ale tie jednotlivé nariadenia, smernice a doložky vplyvov, ktoré tam máte, tak všade to presne vychádza pozitívne, že všetky tie opatrenia, ktoré sú tam, tak na konci dňa majú znamenať viac pracovných miest a viac HDP a nie naopak, ako je presne tá predstava, že teraz uvidíme, čo bude po septembri, Európsky parlament, vieme, že tá frakcia, ktorá pretlačila Green Deal, výrazne oslabila, stále má väčšinu, uvidíme, či to budú nejaké zmeny, ale tá pointa, tá filozofia Green Dealu, myslím si, že tu, kto sa na to pozerá racionálne, nikto nemôže rozporovať, lebo tá filozofia je jasná, presná a dáva tie všetky možnosti, ktoré sú tam. Nesúhlasím s tebou. Podľa mňa pre ľudí není ani jasná, ani presná. Okay. Tak, a komisia ju nekomunikuje. A to je ďalšia vec, že keď sa spýtaš, no aj túto, my sme v odborných krúhoch, komu je presne jasné, čo chce Green Deal? Ja myslím, že trošku, asi si myslím, že viem. Traja, štyria. Dovolím si zdvihnúť a my sme tu medzi odborníkmi. Ona není jasná. Nekomunikuje sa. Rada vlády pre zelenú európsku dohodu, ktorá má sprostredkovávať spoluprácu medzi rezortmi. Viete, kedy posledne zasadala? Je pod gestiou Ministerstva životného prostredia. 2 roky. 2 roky. V januári roku 2022. No ako sa to komunikuje, keď ani proste rada vlády nezasadá? Takže možno pár ľuďom je ten Green Deal jasný, väčšina to vníma ako ohrozenie, ako to, že sa im šaha na ten luxus, že sa im šaha na ich práva, lebo sa to nekomunikuje. Je to tak.
A ja by som teda nadviazal na to, čo bolo povedané predtým aj teraz, a to, čo som tu spomenul, smernicu o čistení komunálnych odpadových vôd a o tej komunikácii a spolupráci ústredných orgánov štátnej správy, ale aj vo vnútri orgánov štátnej správy, že či teda odbor alebo sekcia obehového odpadového hospodárstva participovala na pripomienkovaní smernice o čistení komunálnych odpadových vôd, ktorá predpokladám bola na sekcii vôd, ale rieši aj cirkulárne témy a vyťaženie fosforu, skálu, teda recyklačné technológie a tak ďalej. Buď Tomáš trošku, alebo kolegyňa Karin Kováčová. Či máte takú vedomosť? Taká konkrétnejšia vec, neviem, že či máte informácie, že ako bol pripomienkovaný, lebo tých pripomienkovaných zákonov, naredenie je naozaj, že tam ide penzum. Pamätám si, že aj v posledných mesiacoch táto téma tých aj odkalize komunálnych odpadových vôd bola. Tá investície sú prioritou aj ministerstva, čo sa týka týchto infraštruktúrálnych projektov, aby hlavne išli, lebo to je tiež jedna z vecí, ktoré sú také základné a mali by byť hotové, kým idem robiť nadstavbu. Ale nepamätám si presne, že ako bolo to pripomienkovanie. Neviem, či spomínam. Väčšina takýchto materiálov ide na pripomienkovanie všetkým sekciám a predpokladám, že sa určite aj na našu sekciu dostalo, ale pokiaľ mám vedomosť, tak z nášho odboru nešli žiadne pripomienky k tomuto materiálu. Okay. A ešte ak by som mohla nadviazať na Radu vlády Slovenskej republiky pre Európsku zelenú dohodu, tak my sme dostali za úlohu vytvoriť pracovnú skupinu Rady vlády pre Európsku zelenú dohodu pre obehové hospodárstvo. Podarilo sa nám ju rozbehnúť. Oslovili sme viacero inštitúcií, či by nemali byť záujem byť členmi tejto našej pracovnej skupiny. Zasadli sme 4-krát. 5-krát malo byť zasadnutie v decembri minulého roku, ale pravdu povediac, keďže vzniká stratégia a akčný plán pre odpadové hospodárstvo, tak sa v podstate všetky aj APZD, aj viacero strán zameralo na prácu na tejto stratégii, takže sme zasadnutie pracovnej skupiny odložili s tým, že myslím si, že je dobrým nástrojom na to, aby sme sa posunuli niekam ďalej, ale narážame na takú slabú spoluprácu aj s inými rezortmi napríklad. Musím vyzdvihnúť, že s ministerstvom hospodárstva máme našťastie dobré vzťahy a vieme, na koho sa tam obrátiť, spolupracujeme s nimi, ale ministerstvo financií napríklad nás dlhodobo ignoruje a ani na naše výzvy určiť nejakého ich zástupcu, ktorý by bol členom našej pracovnej skupiny, tak bolo to bez reakcie. Takže myslím si, že jednou z priorít aj nášho odboru by malo byť posilniť túto pracovnú skupinu a začať intenzívne v nej pracovať a dať nejaké ciele, ktoré by tá pracovná skupina mohla mať. Ďakujem pekne. Ešte doplním, možno tá štruktúra, že je tá rada vlády, ktorá práve povedala, že cez tie pracovné skupiny sa majú stretnúť tie jednotlivé rezorty a pre oblasť napríklad obehového hospodárstva riešiť tie veci medzi tými rezortami. Hej. Tá pracovná skupina vznikla ako posledná, ale zase mala najviac rokovaní. Takže toto je podľa mňa super, len je škoda, že trebárs práve ten plán, ktorý sa rozbehol a pracuje sa na ňom, tak pracuje na ňom zase Ministerstvo životného prostredia a je veľmi podstatné, aby tá pracovná skupina trebárs posúvala aj tie informácie z toho plánu smerom na tých členov pracovnej skupiny a brala od nich ten input, ktorý tam má na konci byť. Hej. To znamená, že to, že robíme teraz na nejakej dielčej úlohe toho plánu alebo programu odpadového a obehového hospodárstva, to je presne to, že tá skupina to má komunikovať s tými ostatnými rezortami a myslím si, že zrovna táto skupina pracovala asi najefektívnejšie spomedzi tých, ktoré sú v rámci tej Rady vlády pre zelenú európsku dohodu, lebo tie ostatné zasadli 1 alebo 2-krát a vlastne už nepokračovali, takže toto je práve jedna z tých aktívnych a myslím si, že naozaj je to spolupráca s Ministerstvom hospodárstva v tejto téme. Oni naozaj podľa mňa na tej skupine pochopili, že o čo ide.
a že tam bude veľmi veľa tých styčných bodov, lebo ako náhle sa budeme baviť, že je to odpad, tak to patrí pod gestiu Ministerstva životného prostredia. Keď to bude súrovina, alternatívna súrovina, tak sa dostávame do gestie Ministerstva hospodárstva. Toto je veľmi kľúčové vyriešiť, že kto čo ako bude riešiť, aby to neriešili buď obidvaja, alebo ani jeden. Hej. A to je presne to, čo treba dohodnúť aj v kontexte toho pripravovaného plánu odpadového a obehového hospodárstva. Využiť to, že tá tam skupina je, prediskutovať si, že či áno, máme tam všetko, čo tam všetci chceme mať, nielen Ministerstvo životného prostredia. Ďakujem pekne. Katarína Bradlík-Šerová už dlhšie nehovorila. Ja by som sa opýtal, vy máte klientov, pre ktorých riešite aj teda environmentálne otázky, sa špecializujete, potýkajú sa klienti s podobnými problémami, ako tu teda zazneli, stav konca odpadu, nedostatok prevádzok, žiadajú vás o nejaké právne stanovisko, že ako ten výsledný, možno pre nich nie je odpad, zaradiť? Určite áno a veľa otázok je presne taký, ako mala aj Miška, že ja si myslím, že nemám odpad, nemám, neviem to presne zaradiť. Potom ešte ďalšia otázka. Tu síce už možno si myslím, že nemám odpad, myslí si to aj iná krajina, keď nemám európske jednotné pravidlá, musím si to aj kontrolovať, že či, keď mi tu vzniklo alebo v inej krajine, že či mi to kvázi platí aj tu, či sú na to nejaké podmienky. Či toto sa dosť riešia, hlavne pri týchto cezhraničných prepravách, že napríklad mali sme jeden prípad presne, že bol to nejaký medziprodukt, tuto v rámci toho procesu interného sa to už bol nejaký medziprodukt, ktorý bol ale ďalej použitý, ale keď ho chceli previesť, už to bol odpad. Takže tiež to treba, akože je to možno na prvú tak nie úplne jednoznačné, ani akože oni majú nejakú tí podniky presne víziu, veď to je produkt, ale áno, tie analýzy sú veľmi časté. A z hľadiska už len zaradenia alebo ďalšieho spracovania. A presne veľa klientov sa akože potýka s povoleniami, aj tí, ktorí sa už do toho pustia, samozrejme veľakrát tam treba riešiť aj nejaké vyjadrenia, ako vysvetľovania a tak ďalej a možno aj snahu nejakého urýchlenia tých procesov, keď sa nedodržiavajú lehoty, tak aj na to sú nejaké procesy, s ktorými sa snažíme pomôcť. Takže je toto veľa, veľa tém, ktoré sa tam nájde. Ďakujem pekne. Nejaká otázka z publika ďalšia? Ja si pozriem slajdo. Už vás tu veľa nezostalo, ale ďakujem tým, čo tu zostali, aj všetkým na online. Máme posledný nejaký 11 minút. Ja tu mám takú možno väčšiu tému, ale aj tak ju otvorím aspoň skratke. Včera tu zaznelo v rámci diskusie POH, čo všetko tam je potrebné riešiť. A teraz na každého pôjde tá otázka. POH, síce že POH obehové, ale otázka je, či sa bude skutočne zaoberať cirkularitou v tom celom ponímaní, v tom skutočne ako je v tom Green Deale, keď nie na prvú, tak zakliata, povedzme. V Českej republike, porovnávame sa s Českou republikou, bohužiaľ, alebo bohudík, ako by povedali. V Čechách majú dokument, ktorý sa volá Cirkulárne Česko 2040. A to je dokument, ktorý nie je programom odpadového hospodárstva, ale práve má riešiť tú cirkularitu. A je tam 11 tém, ja si ich dovolím prečítať, je to produkt a design, priemysel, suroviny, stavebná výroba, bioekonomika a potraviny, spotreba a spotrebitelia, odpadové hospodárstvo, voda, výskum, vývoj a inovácie, vzdelávanie a znalosti, ekonomické nástroje a cirkulárne mestá a infraštruktúra. A tá otázka znie jednoducho. Potrebujeme ďalší strategický dokument? Môžeme začať s ministerstvom. Tomáš Troško. Za mňa ja som skôr na rýchle, praktické a účinné riešenia ako množstvo a veľmi rozsiahlých strategických dokumentov. Určite je potrebná spoločná stratégia nastavenie nejakej spoločnej vízie, preto aj predĺžujeme ten časový horizont tej stratégie na 10 rokov. Takisto snažíme aj ostatné, či už legislatívne zmeny teraz zavádzať v dlhšom časovom rámci, aby tam bola tá právna istota pre investorov, aby tam bola tá právna istota pre ostatné zložky. Na druhej strane potom, čím je ten materiál väčší a čím je obsiahlejší, tým ťažšie sa možno implementuje. Čiže tie rámce by som tam nadefinoval, budú definované. Tak ako ste prečítali, každá tá zložka ide spolu ruka v ruke, len tie potom už samotné tie akcie, respektíve implementovanie týchto jednotlivých tém
by malo ísť rýchlejšie, účinnejšie a mali byť viac previazané. Čiže na toto budem tlačiť, aby ten program bola tam tá vízia, bola tam tá dlhodobosť, ale aby bol oveľa efektívnejšie implementovaný v rámci jednotlivých opatrení. Ďakujem pekne. Tá istá otázka Karin Kovačová za odbor obehového hospodárstva. Potrebujeme ďalší strategický plán Cirkulárne Slovensko? Ja predpokladám, že každému z nás je jasné, že odpadové hospodárstvo je len súčasťou obehového hospodárstva a že obehové hospodárstvo zahŕňa množstvo iných ďalších tém a stratégia, akčný plán, ktorú Inštitút environmentálnej politiky pripravuje, je zameraný na odpadové hospodárstvo a áno, snažili sme sa tam vniesť do čo najviac opatrení aj obehovkových, ale stále sme len viac menej pri tom odpade. V roku 2022 v máji bol predstavený projekt Cestovná mapa OECD Roadmap. Áno, OECD s komisiou a z MŽP pripravilo projekt, v ktorom identifikovali 3 hlavné oblasti, na ktoré by sa Slovensko malo zamerať. A to bol potravinový odpad, stavebný odpad a efektívne využívanie zdrojov, ak sa nemýlim. A myslím si, že táto cestovná mapa by mohla byť veľmi dobrým podkladom na to, aby sme mali nejakú víziu, buď koncepciu alebo stratégiu pre obehové hospodárstvo. A ja si teda myslím, že by bolo vhodné do nejakého takéhoto dokumentu zahrnúť nielen odpady, ale celú obehovku. A my sa na odbore trochu potýkame s nedostatkom personálnych kapacít a s týmto projektom OECD sa v podstate nič ešte nespravilo. Čerpame z neho údaje, pomáha nám vo veľa veciach, ale je škoda nevyužiť ho, si myslím. Takže by mohol byť takým podkladom pre stratégiu, pre obehovku. Ďakujem pekne. Michala Hledková-Plošeková. Podľa mňa, ja by som rád na to nadviazala. To znamená, že to, čo bolo vypracované práve v tomto dokumente, zobrať, preklopiť tú praktickú časť do toho POHčka. A podľa mňa by bolo dobrým krokom urobiť z toho plán odpadového a obehového hospodárstva. Hej? Alebo v nejakej forme od toho odpadu do toho obehového hospodárstva. To, čo sme tam my napríklad navrhli ako jedno z opatrení, je urobiť vlastne tú právnu bázu a vytvoriť podmienky pre to obehové hospodárstvo. Takže to tam od nás išla ako prípomienka, lebo si myslím, že je to kľúčové, aby sme vedeli sa preklopiť z tých odpadov na tú obehovku. Ale ako to, že či tam je tá komplexita podľa mňa otázna, že ak si to nechá v gestii len Ministerstvo životného prostredia, či tam bude tá obehovka s dostatočným dôrazom aj trebárs na Ministerstvo hospodárstva, Ministerstvo financií a posledných vecí. A o to dôležitejšia je podľa mňa trebárs pozícia tej Rady vlády pre zelenú európsku dohodu, kde to je vlastne ako keby nadrezortný, lebo tá Rada vlády má pod sebou ako keby tie jednotlivé rezorty. To znamená, že to je podľa mňa to, my to voláme v robote, že grémium, alebo to je tá rada, ktorá by mala o tom rozhodnúť, že áno, dobre, toto bude spolu, správme to, má to túto najväčší zmysel, ale budú tam mať vstupy aj iné ministerstva, nielen Ministerstvo životného prostredia. A ešte možno taká jedna téma, ale kľudne zareagujte. Presne, toto som chcela povedať, že obehové hospodárstvo zďaleka nie je agendou len Ministerstva životného prostredia a toto si potrebuje spoločnosť uvedomiť, že pokiaľ nebudú tie rezorty intenzívnejšie spolupracovať, tak my z našej pozície nedokážeme spraviť toľko, ako keď budeme spolupracovať. Ale to je tá Rada vlády, ktorú má v gestii Ministerstvo životného prostredia a treba ju využívať. A možno ešte z takého biznis prostredia. A bude to od nás chcieť vlastne aj Green Deal a je to aj pod IEDčkou, je to environmentálny manažérsky systém, ktorý vlastne vyžaduje k akémukoľvek akčnému plánu, aby ste si stanovili opatrenie, zodpovednosti, zdroje,
a pravidelne to reportovali. To znamená, že tá aplikačná časť podľa mňa, že tie strategické dokumenty, ktoré to Slovensko má, nie sú zlé. Ale tá aplikačná časť je úplne že žalostná. A presne je to o tom, že mám jedného zodpovedného, ktorý to má v danom termíne dodať. A buď to dodá, alebo povie, dodal som to na poli, lebo vysvetlím. A toto je ten manažerský systém, ktorý napríklad nás ako súkromné spoločnosti auditujú tretie strany, nebudem menovať, je ich pár. A keby treba takýto systém si povedalo Ministerstvo životného prostredia, že si zavedie, tak to tam musí dávať. A prečo to súkromné spoločnosti musia dávať a štát to necháva tak? Ďakujem pekne. A ešte Katarína Bradlík-Pšerová, ten pohľad, či potrebujeme ďalší strategický dokument. K tej otázke, že teda, ako bolo spomenuté, súhlasím, že je to stále len program odpadového hospodárstva. Tak podľa mňa tam ani nemá byť, že toto je len posledná časť toho obehového hospodárstva, tak podľa mňa toto nie je úplne priestor, kde riešiť celé obehové hospodárstvo, lebo ten zákon o odpadoch presne rieši ten koncovku, rieši ten program odpadového hospodárstva, tak ak sa to má niekde strategicky upraviť, podľa mňa to treba iný dokument. Otázka je, že či to je potrebné riešiť v osobitnom dokumente a neriešiť to skôr už prakticky na tých radách, že nie som si úplne istá, že či len akože strategický dokument by to vyriešil. Podľa mňa je presne, sme v štádiu vôbec sa dohodnúť, kto je za čo zodpovedný a riešiť a na konci môže byť taký strategický dokument, ale určite vôbec začať ten proces a nemyslím si, že by to malo byť celé v tom programe odpadového hospodárstva. Takže ďakujem veľmi pekne. Pozerám sa na čas, máme 2 minúty, takže akurát sme to stihli. A myslím si, že to, čo bolo pointou tejto diskusie, tak za mňa sme to minimálne dosiahli, to musíte aj vy ostatní potom napríklad v rámci dotazníka alebo aj s diskutujúcimi, lebo pointa mala byť otvoriť tie otázky, aby to boli zástupcovia ministerstva, ktorým teda ďakujem, že sú tu obidvaja a počúvali od začiatku, teda videli aj tie prezentácie, zostali tu, aký má pohľad na to priemysel, aký je pohľad právny a myslím si, že ten signál bol jasný pre ministerstvo. Priemysel je pripravený pomôcť, poskytnúť komplet vedomostnú bázu a za mňa tým, že som v minulosti bol teda na tej druhej strane, na tej strane úradníka, tak ten najdôležitejší signál je to, čo Miška niekoľkokrát zdôraznila, oni nechcú byť v šedej zóne, hej? Oni chcú mať čisté, jasné pravidlá. Vy nám ich povedzte, vy nám ich nastavte, povedzme si, aké sú a budeme mať všetci v tom jasno. Pretože áno, bohužiaľ, však to máme skúsenosti, niektorí, neviem, čítali ste niekto knihu Podsedliaci, niektorí ju veľmi kritizujú a myslím si, že veľmi dobre vystihuje tú slovenskú mentalitu, ktorá je len o tom, že ako to spraviť ináč, vymyslieť všetko, hej, ale to sa potom nikdy nedopracujeme. Takže za mňa táto diskusia splnila to, čo mala, otvorila mnoho tém, bolo to tu aj povedané, Zelená rada, ak bude pokračovať, ja som nej nebol účastný, ale z toho, čo som počul, tam sa dajú riešiť veci, konkrétne problémy, aj to, čo tu zaznelo, takže ja poďakujem Katarína Bradlík-Pšerová, Michala Hledková-Plošeková, Karin Kováčová a Tomáš Michal Troško. A ďakujem všetkým, ktorí tu zostali do 12:30, ďakujem všetkým na online. Ja som si spravil len taký rýchly súhrn. Za 2 dní sme tu mali 30 účastníkov, ktorí odprezentovali svoje názory. Na online bolo 120 ľudí včera, dnes a fyzicky sa tu pohybovalo nejakých 170 ľudí. Takže ja veľmi pekne ďakujem všetkým za účasť. Ja som sa mnoho nových vecí dozvedel. Pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, aj názory jednotlivých respondentov, ktorí tu boli. Ako môžeme vidieť, vidíme sa najbližšie 10. oktobra na Carbon Day a následne na štandardnom apeli v decembri. Takže ešte raz ďakujem všetkým veľmi pekne. Dotazníky vám prídu, môžeme všetkým zatlieskať. Dotazníky vám prídu, či ste boli spokojní, čo vám vadilo, čo vám nevadilo. Už vás dlhšie nebudem zdržiavať, sme to presne stihli, ako sme to mali. 12:30, 12:27, takže dobrú chuť a na tretiu, kto potrebuje pozerať prvý výkop, tak sa ponáhľajte pomaly. Krásny piatok ešte.